Správy televízie Severka. Stavebný dozor pre práce na úseku diaľnice D1 pri Žiline, ktorého súčasťou je aj najdlhší tunel na Slovensku, tunel Višňové, zabezpečovala Národná diaľničná spoločnosť prostredníctvom špecialistov, ktorí boli zazmluvnení rámcovými zmluvami. NDS sa snažila dozor vysúťažiť už od roku 2012 a po takmer 4 rokoch sa jej to podarilo. Víťazom súťaže je Združenie firiem, ktoré tvoria spoločnosti z Bratislavy, Šamorína a Českej republiky. Zákazka je v hodnote 13,8 milióna eur. Diaľničný úsek v dĺžke 13,5 kilometra stavia taliansko-slovenské konzorcium firiem Saliny Impregilo a Duha Prešov. Zazmluvnená cena prác je 491,8 milióna eur vrátane dane. Jeho odovzdanie je naplánované koncom roku 2019. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.